Rada starších rozhodla. Ich plán mal realizovať sám veľký Eugene Eugensky. Ale podvolníci! Čo teraz? Poďme kričať. Poďme kričať spolu. Spolu! Spolu! Nie, naraz. Naraz! Ahoj mami, máme sa fajn. Hej, je tu dobre. Pozdrav doma. Čau. Ty máš mobil? Daj ho sem. Čau mami, zabudol som vypnúť počítač. Dobre. Čau. To bol ochop. No, V tom sa stalo čosi, čo nik nečakal. Po 4 mesiacoch neúnavného putovania divočinou žiaci konečne dorazili na miesto určenia. Zatiaľ čo si žiaci užívali s Martou v stane, aspoň jeden deň voľna, Eugene študoval mapy na nasledujúci deň. Nechal si pritom poradiť od lesnej zvery. Medzi tým si žiaci vo svojich stanoch usporiadali festival elektronickej hudby. Nikto o nich už nikdy viac nepočul.